Vážení partneri, blíži sa najkrajšie obdobie roka, čas, keď aj naše sklady potrebujú malú zimnú hibernáciu. A úprimne, po celoročnom presúvaní, nakladaní a vykladaní si zaslúžia odísť viac než ktokoľvek z nás. Od 23. decembra do 2. januára 2026 budú sklady Adrian Group zatvorené, aby si aj palety dopriali zaslúženú dovolenku. Počas tejto pauzy si palety natiahnu fóliu ako zimnú perinu, regály si doprajú pokoj a vysokozdvižné vozíky prestanú robiť VRRR už od skorého rána. Nebojte sa, regály sa po inventúre opäť preberú, vozíky si dajú svoju rannú kávu a my sa v plnej sile pustíme do vybavovania vašich objednávok, ktoré budeme opäť s radosťou prijímať od 12. januára 2026. Ďakujeme za pochopenie a prajeme pokojné sviatky bez prievanov, o tie sa v novom roku opäť postaráme my.